Alexandra Pavlovič-Hinková, televízia JOJ. Veľké prsia boli vždy prednosťou sympatickej herečky Kristiny Tormovej. Teraz však schudla aj v partiách, kde by to žiadna žena nechcela. Za všetko môže pracovné vypätie. Hoci v seriáli aktuálne porodila dvojičky, v skutočnosti pochudla. Ak teda neberieme do úvahy práve tento kostým, kde má prsia veľké ako Pamela Anderson, stráca kilogramy aj v horných partiách. Neviem, ja nemám doma váhu. Cítiš to na sebe, hej? Hej, no, cítim to na sebe, ale už si myslím, že som až moc chudla, lebo už to cítim aj na podprsenke. To nie boli, čo? Nie teraz, samozrejme. Nakrúcanie seriálu Soma majú vyšťavilo. Úprimne hovorí, že netušila, do čoho ide. Som trošku dosť vyhorela, aj fyzicky, aj psychicky. A na mojom tele sa to začalo tak zvláštne prejavovať. Také nepríjemnosti, všelijaké zdravotné som mala. Takže som ako keby bola nútená začať sa trošku inak stravovať. A zároveň som zistila, že mi robí dobre pohyb. Vďaka pohybu sa začala cítiť oveľa lepšie a zároveň si začala na nakrúcanie nosiť doma pripravené jedlo. Napríklad mám takú vec, že raňajkujem polievky, ktoré si každé ráno varím, lebo potrebujem niečo teplé, ale ja nemám rada sladkú chuť, takže polievky sú vlastne to, čo potrebujem. Pokiaľ ide o pohyb, tak Kristýna vsadila na jogu. Cvičíme so susedkami jogu, máme učiteľku jogy, ktorá chodí dvakrát za týždeň domov, takže v kuchyni mojej sa cvičí. Jedna susedka je pri komposteri, druhá má nohy v umývačke a ja som vlastne v botníku, takže je to perfektné. Okrem toho začala Kristýna aj behávať a zrejme sa vráti k svojej športovej, no nebezpečnej vášni. A keď dotočíme seriál, tak sa snáď vrátim zase aj k vzdušnej akrobácii, ktorú robím, keď mám na to čas, čo teraz nemám. Erika Barkolová, televízia JOJ. Komediálny seriál, v ktorom je hlavnou postavou práve Kristýna Tormová,